Sme radi, že sledujete vysielanie školskej internetovej televízie Fotelka. Dnes vás v cykle Významný Košičania okom kamery pozveme na zaujímavú návštevu. Nazrieme do športovej rodiny absolútnej majsterky sveta vo fitness Mariety Žigalovej. Marieta Žigalová je poprednou osobnosťou vo svete fitness, účastníčka prestížnej fitness Olympia, majsterka Slovenskej republiky, absolútna majsterka sveta a Európy. Fitness začínala ako 27-ročná mamička dvoch malých detí. Po raketovom štarte nasledoval jeden úspech za druhým. Viac sa dozviete v nasledujúcom dokumente. Z 11 detí, kde každý jeden hral na nejaký hudobný nástroj a veľmi často sme sa stretávali na rôznych oslavách a vtedy sme všetci spievali a vlastne túto radosť hudby som si preniesla aj do môjho života a tak ďalej. Takže toto bol krátky úryvok z môjho absolvovanského koncertu, ktorým som vlastne ukončila svoje štúdium na Ľudovej škole umenia a mala som pokračovať na konzervatóriu ako budúca učiteľka hudby, ale bohužiaľ to sa nestalo, pretože už v tom čase som sa venovala zároveň popri hudbe aj športu a vyhrala vlastne aj taká trocha tá detská lenivosť, kedy som radšej športovala, ako sa učila 4 hodiny denne na klavíri. Takže sen mojich rodičov sa nesplnil, ale za to som si naplnila svoje sny, keď som absolvovala športové gymnázium v Banskej Bystrici, kde som bola vlastne potom prihlásená na vysoké školy športového zamerania telovýchovu, ale ani to sa nestalo, pretože už tedy som poznala môjho manžela, ktorý chodil na pedagogickú školu v Prešove a vlastne prišiel nábor do školy, kde sa otvára prvýkrát obor pre ženy z civilu na Vysokej vojenskej leteckej škole. My ešte pred svadbou sme robili spoločne atletiku. Ja som robil skok o žrdi, Marietka robila 400 metrov prekážok a 800 metrov. Keď sme sa vzali, tak potom prišli deti, manželka prestala trénovať. Po materských povinnostiach cítila, že má na trošku oslabnuté telo a už sa necítila tak fit, tak začala tiež so športom. Dlho som hľadala šport, ktorý by som sa našla. Začala som v atletike skákať skok o žrdi, ktorý vlastne prvý rok som vyhrala majsterku Slovenska v skoku o žrdi žien výkonom 280 cm. Teraz je to úsmevné, pretože už skáču ženy oveľa, oveľa viacej. Cítila, že má slabé ešte paže, tak začala viacej posilňovať a prišla na to, že to posilňovanie jej viacej sedí a nakoniec aj tréner ju stiahol na fitness a na kulturistiku, takže tak sa začala rodiť jej tá športová kariéra. Začala som ako 52-kilová a po 3/4 roka tréningu som sa postavila na pódium majstrovstiev Slovenska v športovej kulturistike do hmotnosti 52 kg a dokonca som majstrovstvo Slovenska v športovej kulturistike vyhrala. Každý má pri predstave športovej kulturistike predstavu veľkých svalových objemov, veľké monštra, ktoré sú už profesionálky, ktoré vidíme z časopisov, z amerických kulturistiek, ale ja ako 52-kilová tá postava sa zmenila, úplne sa obratila od 100%, ale bolo to stále malé, štíhle, ale pekne tie svaly vyzerali, čiže stále som bola, ostala som žena ako ženou. Hneď o 2 týždne na to boli majstrovstvá Slovenska vo fitness. Už som aj vopred koketovala s fitnessom, s tým, že som pozerala, sledovala naše slovenské fitnessky. V kútiku duše a vo vnútri som cítila, že vlastne aj na tú zostavu by som mala. Pri tej samotnej príprave na prvé majstrovstvá Slovenska v kulturistike bolo to dosť náročné, pretože museli sme sa striedať pri deťoch, pri vlastne ich opatrovaní. Niekedy sme sa len stretali vo dverách, doslova sme si podávali kľúčky. Myslím si, že to nebolo to zlé, pretože na tie deti sa to nalepilo. Chodili s nami na súťaže, Mimi ako trojštvoročná opakovala zostavy mojich superov. Prišli sme domov, ona ich ukazovala, oni boli moji prví kritici, ktorí správnou kritikou ma vyburcovali k tomu, že akurát som musela popracovať na zostave, ktorá ma vlastne dovedla, že to je telocvične. Stop.
detičky. Zo začiatku, keď boli malé, tak sme sa im stále tak venovali, že sme ich brávali vonku na štadión a trénovali s nami. Po prípade manželka, keď niekde cestovala na súťaže, si brávala Mimi so sebou. Takže vyrastali v takom športovom prostredí. Šport alebo rodina. Ja sama som vyrastala v veľmi peknej rodine. Môžem si povedať, že som rodine založený typ a preto aj vždy mojou prioritou bola rodina. Je a ostane. A to moje také motto, žijeme ďalej svojich deťoch, som vlastne zúročila aj v tom ďalšom, v tom mojom pokračovaní športovom. Pekne, joj. Sam jednička. Ešte na základnej bol. Na základnej, samé jedničky. To na prvej súťaži, my sa len pozerajú na Češu. Bože. No. Ocko, nohebalista. Ja som od malička trénoval. Spočiatku som sa dostal do atletickej triedy. Potom v tej atletickej triede som dostal prvé výkony skokov žrdí. Dostal som sa do strediska vrcholového športu reprezentácie Slovenska. A v tých 24-6 rokoch už som cítil, že zenit výkonnosti je za mnou. A taktiež prišli tie rodičné povinnosti. Takže už som nestihal trénovať dvakrát dvojfázovo. A preto som našiel si nový šport, v ktorom vlastne vynikal aj môj brat starší. On už vtedy bol tiež majster sveta v súťaži trojíc. No a keď som prvýkrát prišiel k nemu na tréning, tak sme hrávali také vyrovnané zápasy. Preto som sa čudoval, že ako, keď on môže byť majster sveta, prečo by som to ja nedokázal. Medzi také najvýnimočnejšie roky, ktoré patrili celej mojej rodine, je rok 1998, kedy som po zisku titulu majsterky Európy na jar, kedy už aj môj manžel bol majster Európy, sme sa pripravovali na majstrovstvá sveta v svojich športoch. V rámci toho išli médiami také fámy, kto získa prvý titul majstra sveta, či ja, alebo Marianko, ale pretože moja súťaž bola skôr ako jeho, ten titul v rodine patril mne. Keď už som vedel, že manželka vlastne má ten titul a už sa čaká len na mňa, bola to jednak dosť veľká psychická záťaž a o to viacej mi to aj zväzovalo nohy. Pamätám si, že vo finálnom zápase, keď som hral s Čechom Bubňakom, bol ten stav maximálne vyrovnaný, 1-1 sme hrali a v záverečnom sete dokonca mal poslednú loptu, set bol, match ball mal. A ja som ešte vtedy akože myslel na to, že nesmiem sklamať rodinu, tak som cítil ako ešte tú podporu ako v zázemí tej rodine, že nakoniec som to dokázal ako so zázrakom samozrejme, ale dokázal som zvrátiť ten nepriazný vývoj pre mňa a získať ten titul. A najviac, ako si spomínam na tie chvíle, na stupne víťazov, keď som si na to spomínal, čo všetko akože sme tomu podradili a nakoniec sa nám to spoločne podarilo dosiahnuť. Získala som v 98. roku prvý titul majsterky sveta svojej kategórii a doslova aj dokonca aj titul absolútnej majsterky sveta vo fitness vo všetkých kategóriách, ktoré tam boli. A o 2 týždne neskôr prišiel s titulom aj môj manžel v singlovom hejbale, kde potom nás vlastne novinári označili za najšportovejšiu rodinu na Slovensku a porovnávali nám s Zlatým Zátopkovcom. Marieta Žigalová, dvojnásobná mamička. Ale tu som mala pravého kozelníka a mi požičal aj klobúk, aj ten šál a ešte aj tú paličku. A tú paličku mi pokazili tesne po semifinále. Že by to museli opravovať celú noc takú. Ukážem ten výskok, na jednej fotke, tak neuveríš, tak som uskočila.
Držíš. No, Marta sa nepláka. Joj. Boli chvíle, kedy by bolo aj do plaču, kedy som s tým chcela skončiť, keď deti boli chore, keď som bola nejak zranená tesne pred súťažou. Vždy ma aj tá rodina vedela podporiť, že ma potlačili ďalej a som im za to vďačná. Čiže tie moje medaile nepatria len mne, ale môžem ich rozdeliť medzi strašne veľa ľudí, počnúc od manžela, ktorý ma stále podporoval, od detí, ktoré stali vždy pri mne, od rodičov, ktorí mi pomáhali. Fitness nie je len o tom tele, je to vlastne o tej charizme, je to, čo človek vyžaruje zo seba a myslím si, že ja som mal okolo seba taký, tým takých správnych ľudí, že som vďaka ním toto všetko je dosiahla. Ty si pekný. Mohli sme mať nejaké moje vestu, alebo čo? Nahodili si ho. Moja mamka je úžasná, spolu s mojou sestrou Miriam, ju veľmi obdivujeme. Väčšinu času trávim vo fitness centre, kde ju rád chodím navštívovať, bo ma baví cvičiť. Nebojím sa ju pýtať na techniku cvičenia, lebo robí osobnú trenérku. Od malička vždycky. Keď mala nejakú súťaž, tak sme boli ako s ňou, sme chodili na súťaže a som obkúkavala v rôzne veci a tak. Sme chodili celá rodina po súťažiach tak. A ja som obkúkavala veľa veci a už sa mi to začalo páčiť aj ten fitness. Ešte mi Mariatko nepochopila. Čo? Aha. Dobre, jeden. A stoj. Tak pekne. Ďalší rok, ktorý fakt považujem tiež za veľmi výnimočný, to už bolo, dá sa povedať, na sklonku mojej kariéry a na začiatku kariéry mojej dcery v roku 2006, kedy sme obidve absolvovali súťaže majstrovstva Európy vo federácii World Fitness Federation, kde na pódiu som sa predstavila ja prvá so svojou zostavou a moderátor na to hneď povedal, že teraz ide vystupovať moja sestra, mladšia sestra so zostavou a vtedy, keď sme získali obidve tituly majsterky Európy a vtedy sa to vyjasnilo, že vlastne súťažila matka s dcerou a bolo to veľmi príjemné, že ten rozdiel ani moc nebolo vidno. A pekne sa vlníš, vlníš. Zo začiatku deti sa báli aj tých športov, pretože keď sa dostali do takého kolektívu, v takých kolektívoch deti, samozrejme, keď bola nejaká súťaž, tak sa báli toho a už uprednostňovali. Jasne, je tu Žigala alebo Žigalová Miriam a ona má majstrov sveta doma alebo majsterka Európy, takže sa báli súťažiť v tom, že museli vynikať. A nakoniec zistili aj to, že niečo dostali do vienka z tých rodičov a začalo sa im pomaličky dariť. A na tých prvých súťažiach sa to už objavovalo. Marian dokonca vyhral v skoku o žrdí svetový pohár mládeže do 15 rokov a Mimi takisto v šlapajách mamky dosiahla v 2006 roku titul majsterky Európy vo fitness. Mám už nejaké to 10 ročie nohy bahu za sebou a pomaličke sa začínam venovať tej trenerskej práci. Viedol som aj nohybalovú triedu na Bernolákovej, kde z tých nohybalových žiakov vyrastli prví majstri sveta. No a okrem toho ešte venujem sa aj takej publikačnej práci, pretože nohybal na Slovensku nemá metodické listy alebo nejaké knižky, takže som napísal prvú knižku o nohybale a teraz chcem natočiť ešte nejaký metodický materiál na to, ako sa vlastne ten nohybal hráva a niečo odovzdať ďalšie tej generácie. Prečo vlastne Marieta? Toto meno som si nedala ja sama, dala mi ho moja mamka. V čase, keď som sa mala narodiť, čítala veľmi krásny francúzsky román, kde hlavná hrdinka sa volala grófka Marieta. Tak preto to meno som dostala aj ja. A som veľmi rada, že ho mám, pretože veľa ľuďom utkví v pamäti a podľa neho sa aj teraz volajú moje fitness centra Marieta Cardiosport a Life Fitness Marieta.
Moje sny, vždy som chcela byť stále len učiteľka od malička, ale toto sa mi splnilo až potom vo vyššom veku, keď vlastne robím to, čo robím teraz. Robím osobnú trenérku, učím ľudí starať sa o seba, o svoju postavu, o svoj zovňajšok, ale takisto aj o svoje vnútro, o správnu životosprávu. Precvičujem indoor cycling, čiže robím inštruktorku športu. A tie sny z minulosti, vlastne to, čo chceli moji rodičia, aby som sa stala učiteľkou hudby, to naplňa moje v čase voľna, kedy relaxujem pri tomto klavíri.